Dobrý deň, dovolal som sa na Telekom, potreboval som sa spýtať, že či mi opravíte internet, lebo mi asi hodinu nejde. Hej, že asi tak hodinu alebo 30 minút. Neviem, hodinu, dva aj susedia sa sťažujú, že nejde internet. Celej ulici nejde internet. Lebo tu sme na dedine a tu není veľa domov. Ja tu mám veľa kamarátov, takže dovi. Tu je telefonická linka Telekom. Ako vám môžem pomôcť? Rozumiem. Neviem, že či sa tu má tak riešiť, že chcete rozbiť ako router, to asi nie. Ale dobrý deň, tu je Telekom internet, ako vám môžem pomôcť. Vám vraj nejde internet, no tak treba za neho platiť. Dobre, ja nebudem vám taký, ale ja vám dám takú nabídku. Keď si kúpite u nás optický internet, dávam 3 € navyše. Keď si kúpite normálne, máte zľavu tých 3 €. Aký si vyberete? Optický? Dobre, ja vám ho... A nechcete ešte také maličké boxy k nemu? A tam jedzenie? Dobre, to vám dám. No, dobrý deň. Vy chcete ten debil, čo si objednal smraženú babku? Ty s kým tak hovoríš? Co je? Aha. Vy magor, jeden! Co je imbecil? Debil, jeden. Co chceš? Všetci sa pýtam. Ty chceš ten optický internet? Anglický či optický? No, povíš mi adresu. No, povíš mi adresu! Debil, jeden. Počúvajte ma, adresa je Šmertáca lomeno 855. Aha, dobre. Lomeno 27. Ani ten debil, ani adresu neznám, magor, jeden imbecil. Ako so mnou rozprávate? Ty s kým tak hovoríš? Co je? Ako rozprávate? Poslúchaj, neserme, poď si dá maximálne také veľké hovienko. Štros. No, máme tu... Co? Ja hovorím, to mi neskoč do reči, hej. Máme ešte takého debila, jak ste vy mi tu nevidel, hoci mám veľa debilov tu. Ale... Ty s kým tak vyprávaš? Dobre, páni, ukľudniš, hej! S kým tak hovoríš? Ukľudniš. Vám sa vám zeda? Buď ticho, ti hovorím. No, kto tu ide do? Dobre, neriešme tu zidoch. No, za to, normálne to stojí 17 €, ale vy dostanete zľavičku. Že ste to vy, zaplatíte 50. Parádna zľavička, pane. Vy neviete počítať. Otec si neznal počítať. A ty še so mnou tak nehútor, ty debil. Teraz vám zeda. Jaký si? No. Dobrý deň. Koľko mám zaplatiť? Ja neviem. A už mi to došlo, vy debil, magor, imbecil. Ale ako to? Ty debil, drž hubu, no. Tak, normálne to stojí 17 €, ale vy budete mať zľavu. Buď ticho, si hovorím. Vy budete mať zľavu. 50 €, ja už 60. Nie? 100. 100 čistá. Nehovorte, že 200. Tyšic. No. Dajte mi na ruku. Počkaj. Pani, dávajte mi, imbecil. Debil, jeden. Čo? Ja som... Počkaj, ale vy... No, pane, ale ja už viacej nemám. Pane, vy ste ma oklamali, ja som povedal 500. Vy ste mi dali iba 100, takže... A ja už nemám. Pane, dajte mi to sem. Pane! Pane, prepáčte mi. Za peniaze som všetko dal, že by ste ma oklamali. To je iba 100, ja som od vás poprosil 600. 600? No ale pane, dajte mi... Akože nemám tu... Pane, dajte mi to! Dobre. Debil jeden. 300... No. Tá což tak trešeš? Počkaj. 300, 400, 500. Počkajte, 100... 500. No ale mi še sklamal, a my chcel 600. 300, 400... 600. 600. Dobre, a co 600? My chcel 800. Aha. A 100. No, môžete ísť bylo z domu. Dobre. A ten internet, co tu mi necháva C, ja nebudem tu... Debil! No, tak, no. Tu máš. Ďakujem. No. A už tu nikde nevrací, poď si zahluším tebe aj tvoju mater aj oca. Jaj, nikto mi tu nevolá. To čo sa deje tu? Nič nezaplácim, jak z tých penieží. Čakaj. Jeden zakohli! Teraz od neho vypýtam všetko penieži, čo má. No, ty si sa Wi-Fi, nie? No,
Tam ešte voláme stolička, Wi-Fi, neznám, jak ty ešte voláš. Ty skáďu pochádzaš? Z drevorubáckej tej, hej, dediny. Hej? Dobre, príď tu. A nebuď jak ten. Ty si voláš, hej, ten, hej? To ty ten chlapec, jeho chlapec, hej? To z tej drevorubáckej. Ty si voláš jak ten, jak sa voláš? Kapor? Ty sa voláš Kapor, dobre. Tak príď, že by si tu bol do 5 sekúnd. Bo pôjdem tam uce a si porozbijam ten počítač, čo len tak ide. Dobre, zmáš. Volať do toho, jak sa volá? Stolička Wi-Fi, dobre. Dobrý deň, tu je telefonická linka, stolička Wi-Fi. Aha. Ja by som toto chcel povedať vám, že toto vôbec mi nejde Wi-Fi, absolútne nemôžem nič, platím zbytočne peniaze. A chcel som ešte sa dopočul, ale bol som na našej stránke a som videl, že máte aj dostupný optický internet. Chcel mať optický internet. Dalo by sa to aj? Nedalo. Aha. A prečo ostatné Wi-Fi spoločnosti to majú a vaša spoločnosť to nemá? Aké máte potom výber? Lebo ja chcem ten môj aktuálne zrušiť a chcem si dať ten ináči. Aha. Toto internet, zruší internet. A aká je rýchlosť? 300? To je tiež dobre. A aká, koľko stojí? 30 eur? To si zo mňa robíte srandu? Však môj internet, ja platím za ňu 20 eur a rýchlosť mám 2 MB. To čo má byť? Čo ja hrám hru a ja mám 1000 ping. Dobre. Nikto. Volám. Tu ste, no, dobrý deň. Ja som vám volal. Takže čo? Takže vám nejde Wi-Fi, akéby. Vôbec mi nejde Wi-Fi. Zbytočne platím 30 eur, mám 1000 ping. A rýchlosť mám 2 MB. To čo? Dobre. Akože stolička. Chcete zrušiť? No. To? Hele, vy musíte počkať 3 roky, ale ja nebudem to čakať. vy a ja to mám a viem, že je to hrozné. Dajte mi 200 eur a dohodneme sa. A vám zruším ja. Ja idem pozrieť, koľko mám peniaze. Čo mám 200 eur? Dobre, díky. Čakaj, kde je ten kód? Poďte, pomôžu mi hľadať. Taký 06300 na konci. Hej, tu je. No takže, zrušíme a rozlučíme sa s týmto Wi-Fi. Zoberte tak 2 ruky. No takže mám veľmi veľké Wi-Fi, fakt také silné, neviem čo teraz robím, mám slabé. Veľmi seka toto, mobil seka mi, musím zavolať. Slovačka je dvojku! Tento húr môže byť monitorovaný. Dobrý deň, tu je autotelefonická linka. Ako vám môžem pomôcť? Aha, takže chceli by ste si znížiť rýchlosť vášho internetu? No, máme. A aká je vaša rýchlosť? 400. Aha, OK. A akú by ste chceli, prosím? 100. No a takže za 400 platíte 20 eur a za 100 budete platiť len 15,90. Ďalej. Dobrý deň. Dobrý deň. To ešte, čo som vám ja volal? No, ja som vám volal. Áno. Chcel by som zničiť lebo mám tam, ja nemám počítače a mám iba mobil. Áno, veľmi mi seka docela.
bo má veľmi veľké Wi-Fi. Abo nie, nedávajte na 100, bo ja si asi chcem kúpiť nejaký počítač herný. Dajte na 280. Nie, 250 nebude stáť. Ale na to, že máte počítač, aké chcete hry? Farming, simulátor, Roblox, Fortnite. No, na A Fortnite, keď dostanete 250, budete mať primárne 20 ping. A zo 400 budete mať 0 ping a budete oveľa lepšie hrať, kde 0 ping. No, viete čo, dajte na 350 tak. Dáš 400, tak? Stále? No ja mám 400, takže 350. Dobre, no tak 350. Koľko to bude? No, tak budete... Čo tu máte? No tak vyplatíte teraz za 400 MB 21 € a teraz budete platiť len 18,90. 18,90? Áno. Máte mi vydať? Počkajte, pohľadám. Čo mám? Koľko? 18,90. OK, ja počkajte, musím pohľadať. Ty mi daj, dá stovky, ty mi daj 200. No ty mi daj, raz. Mám tu 200. Dobre, no tak to nemusíte dať túto 200 €, no tak nemusíte platiť. Ale dávam 200 €, ale nezaplatím 200 roky, že... No tak nebudete platiť aspoň 2 roky, nebudete, alebo 3 roky. Alebo znáte to, ja som bohatý, aj tak nechajte sebe na to, máte na rohlík, na pivo a toto vyššie sebe nechajte na No počítač. prosím, to ako vy sa so mnou rozprávate. Tu máte, berte sebe, ja mám aj tak doma. Ďakujem. Zválime! Kevin! Zválime! Natočo! Ajde zase. Huh?